Ahojte, vítam vás v tvorivej dielni Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás návod, ako uháčkovať tento krásny set s názvom Lollipop. Set obsahuje háčkovanú čiapku a šatku v tvare cikcak trojuholníka. V prvom rade som chcela vytvoriť návod na šatku, ale keďže mi zostala priadza aj na čiapku a treba využiť naozaj všetko, tak vznikol set. Šatka je háčkovaná z najúžšej časti po najširšiu. Je doplnená o strapce, aby bola zaujímavá. Dĺžku si tvoríte sami. Ja som vyháčkovala jedno 200 gramové klpko o hrúbke 4 aran. Čiapka je háčkovaná zas podľa návodu, ktorého odkaz nájdete pod videom, a doplnená o strapec, aby spolu so šatkou tvorila set. Strapce môžete alebo nemusíte pridať. To už je len na vás, ale myslím, že dodávajú celkovému vzhľadu krásny, ucelený a hravý dojem. Nezabúdajte na to, že veľkosť, teda dĺžku, si určujete sami podľa potreby a podľa toho, komu bude šatka určená, takže z nej môžete vytvoriť aj detskú verziu. Budeme potrebovať priadzu, ja tu mám takúto priadzu, je to 200 gramové klpko s návinom 350 metrov, hrúbka je štvorka medium, čiže je to aran priadza, hrúbka aran. Odporúčaný háčik je, alebo ihlice sú tu 5 mm, čiže priadza. Ja použijem dve klpka, jedno klpko na uháčkovanie šatky a to druhé klpko vlastne na tie strapce. Takže priadza. K tejto priadzi použijem 6,5 mm háčik. Ďalej budeme potrebovať nožnice, ihlu na zapracovanie. Môžete si tam prišiť aj gombičky, aby vám to nepadalo, že si to zapnete, čiže upevníte. A ešte budeme potrebovať aj na strapce vlastne buď nejaký kartón alebo nejakú tvrdú podložku, a ja tu mám takúto 13 cm. Tak, a môžeme začať. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si magický kruh, jedno reťazkové očko a do tohto kruhu si urobíme 4 krátke stĺpiky. 1, 2, 3, 4. Kruh zatiahnem. Toto je prvý riadok. Ideme na druhý riadok. Otočím, urobím si začiatočný dlhý stĺpik. Ako na začiatočný dlhý stĺpik nájdete v odkaze pod videom, alebo môžete použiť dve reťazkové očka. Čiže dlhý stĺpik, do ďalšieho očka dlhý stĺpik, do ďalšieho očka dlhý stĺpik a do ďalšieho očka tiež dlhý stĺpik. Čiže druhý riadok. Ideme na tretí riadok, otočím, jedno reťazkové očko vlastne nám slúži na to otočenie. Teraz do prvého očka krátky stĺpik, do ďalšieho očka dva krátke stĺpiky. 1, 2 a do ďalšieho očka tiež dva krátke stĺpiky. 1, 2 a krátky stĺpik aj do posledného očka. Čiže tretí riadok. Ideme na štvrtý riadok, otočím, začiatočný dlhý stĺpik a v tomto riadku budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Čiže s riadkami, s dlhými stĺpikmi robíme iba po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Štvrtý riadok hotový. Jedno reťazkové očko, otočím, teraz do prvého očka krátky stĺpik, do ďalšieho očka dva krátke stĺpiky.
do ďalšieho očka krátky stĺpik, do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky a po jednom krátkom stĺpiku do konca riadka. Piatý riadok hotový. Otočím, ideme na 6. riadok. Začiatočný dlhý stĺpik a tento riadok si prejdeme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Šiestý riadok hotový. Ideme na 7. riadok, jednoreťazkové očko otočím a teraz vlastne zopakujeme tento. Čiže krátky stĺpik do prvého očka, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka, krátky stĺpik do ďalšieho očka, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka a po jednom krátkom stĺpiku až do konca riadka. Takže máme 2, 4, 6, 7 riadkov hotový. Ideme na 8. riadok, otočím, začiatočný dlhý stĺpik a robíme po jednom dlhom stĺpiku až do konca riadka. Osmý riadok hotový. Ideme na 9. riadok, jednoreťazkové očko otočím. Znovu zopakujeme vlastne ten riadok s krátkými stĺpikmi, čiže krátky stĺpik do prvého očka, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka, krátky stĺpik do ďalšieho očka, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka. Po jednom krátkom stĺpiku až do konca riadka. Čiže toto je 9. riadok. Ideme na riadok 10. Otočím a urobíme po jednom pevnom očku do nasledujúcich 7 očiek. Takže ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takto. Teraz do tohto istého očka urobíme začiatočný dlhý stĺpik a po jednom dlhom stĺpiku do každého očka až do konca riadka. Čiže riadok 10. Ideme na 11. riadok, jednoreťazkové očko otočím a znovu ideme rozširovať, rozširujeme. Vždy v týchto riadkoch s krátkými stĺpikmi rozširujeme rovnako, čiže do prvého očka krátky stĺpik, do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky, do ďalšieho očka 1 krátky stĺpik, do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky a po jednom krátkom stĺpiku až do konca riadka. Čiže prakticky to je vlastne riadok 1. S tým rozdielom, že v riadku 1 sme mali tu na 4. Hej? Čiže toto bude vlastne ako prvý riadok. Vždy sa to vlastne bude striedať po 10 riadkoch, čiže 10 sekcií po 10 to bude. Takže znovu ideme na ďalší riadok, otočím, začiatočný dlhý stĺpik. Robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka.
Čiže takto otočím, ďalší riadok, jedno reťazkové očko a ideme rozširovať, jeden krátky stĺpik do ďalšieho, dva krátke stĺpiky, jeden krátky stĺpik do ďalšieho očka, dva krátke stĺpiky do ďalšieho očka a po jednom krátkom stĺpiku až do konca riadka. Čiže takto. Ďalej pokračujeme rovnakým spôsobom, čiže naspäť pôjdu zase dlhé stĺpiky, potom pôjde riadok s krátkými stĺpikmi, kde rozširujeme a znovu si urobíme vlastne 10 riadkov. Čiže potiaľto sme mali 10 riadkov a teraz znovu urobíme 10 riadkov. Takže otočím, začiatočný dlhý stĺpik a pokračujeme. Takže takto. Čiže tu sme mali 2, 4, 6, 8. Toto bolo vlastne 10. riadok s týmito dlhými stĺpikmi. Potiaľto a ideme znovu. 2, 4, 6, 8. Čiže toto je 9. Idem na 10. riadok. V 10. riadku znovu zopakujem 7 pevných očiek. Čiže do nasledujúcich 7 očiek po jednom pevnom očku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a znovu do toho istého očka začiatočný dlhý stĺpik a pokračujeme ďalej. Čiže 10. riadok. Takže ďalej budeme pokračovať rovnakým spôsobom, čiže budeme robiť vlastne týchto 10 riadkov. 2, 4, 6, 8, 10. Ono sa nám to pekne, krásne začne takto rozširovať. Čiže v riadkoch s krátkými stĺpikmi priberáme, čiže dávame 1, 2, 1, 2 a po jednom a v riadkoch s dlhými stĺpikmi zase robíme len po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Prídeme na 10. riadok, urobíme 7 pevných očiek a ďalej pokračujeme s dlhými stĺpikmi. Týmto spôsobom ja som vyháčkovala vlastne celé klbko. Čiže takto a pokračujeme ďalej. Keď budeme mať už vlastne, budeme končiť, budeme mať vyháčkované celé klbko, tak vlastne tu je 2, 4, 6, 8, 9. Už v tomto 10. poslednom riadku už neuberám, ale už ho urobím len po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Prídeme na koniec, ukončíme a zašijeme koniec, ale ja tu použijem túto priadzu, aby som si tam prišila gombík.
Takže jeden. Na druhú stranu. Druhý. Gomičky si môžete alebo nemusíte prišiť, len kvôli tomu, že keď sa to bude omotávať, aby to prakticky lepšie držalo. Čiže zapnem si ho, kde potrebujem. Čiže toto máme hotové, už si len treba poprišívať strapce. Ja mám vlastne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 strapcov. Čiže potrebujeme ešte 12 strapcov. Ako urobiť strapce, nájdete v odkaze pod videom. Takže ideme prišívať strapce. Takže ideme si prišiť strapce. Ja som omotávala 30 krát, čiže také hrubé. Na každý tento jeden cíp priviažeme a aby sme nemuseli zašívať, tak si zoberieme menší háčik a stiahneme vlastne tie nitky sem do tohto strapca. Čiže takto ich všetky priviažeme a ideme na ďalší. No a pokračujeme ďalej, až si priviažeme všetky strapce na každý ten jeden cíp. No a hotovo, už stačí len uháčkovať čiapku. Návod na čiapku nájdete v odkaze pod videom. Nezabudnite na strapec, verím, že si taktiež nájde miesto vo vašom šatníku. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z tvorivej dielne Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. No a budem rada, ak sa mi pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!